Ja keď som mal 20, tak na narodeniny mi kamaráti urobili úžasné prekvapenie. Nacvičili si pre teba muzikál Divoké mačky. Zobrali ma na výstavu exotických rastlín do Nemecka. A potom ste všetci spolu spali holí na izbe. No. Ja aspoň si sa opil. Na čo? To... Moja oslava 20-ky to bola iná výstava. Čoho? A kde presne v Nemecku ste boli? Kúsok od... Nino, od... povedz. V ten deň som mal šťastie na dobré kusy. Koľkokrát? 5. S tou istou? Nie. S dvomi? S 5. V jeden deň? Tak vstával som skoro. Boli tam aj palmy?